No dobry dzień, co nam zaspiewacie? Tak ja vám zaspievam od Marika Gombitovej. Ťažká pesnička, začnite. Miau, mal si plnú čiapku snou. Miau, tuším, čo sa stalo s ňou. Veď prí do tej izby pod krovnej. Veď vieš, vyhnali sme lásku z nej. Vrát lásky ťažké málo vieš. Naozaj postupuje. Ďakujem vám veľmi pekne. No dobrý deň, čo nám zaspievate? Ja vám budem zaspievať pesničku od Riany. Česen čejme lamčum se Himu sa veľm digionu vínu lakote Džene, džene, mne sa to nepačilo. Čo rozprávate? Ona pekne jak ťahala vonka túto pesničku. Mojej sa mi nepačilo. Ani mne. Mne áno. Nepostupuje. Nie.